Si to prežúval. Reklamácia, kamarine. Ale moc dobre vieš, že reklamuje sa iba cez e-shop. Tak ale, kamarine môj, počúvaj ma sem. Toto je všetko tvoja chyba. Pozri sa. Pozri sa na ňu. To som kupoval tuto pre tebo. Viem, že sem chodím každý druhý deň, hej? A teraz som kúpil toto za 30 €, že super si mi to odporučil. Hádaj čo? Neviem, kam dať batériu. No. To mi vysvetlí, kamaráde. Tak ja ti to vysvetlím veľmi jasne, hej? No, takto. Chcel si lacnú ganu. Samozrejme. Dobre? Moc dobre vieš, už by si mohol vedieť, že je to manuálka. No. Áno, presne. Vidíš. Kamaráde, toto si mi nepovedal, toto ako, hej? Počúvaj ma sem do očka. Ty teraz mi to reklamuješ, dobre môj? Bloček máš? Počúvaj ma, ty tu po mne neštekaj, ty mi teraz zavoláš svojho manažera.